28-ročná činnosť pre kolektív televízie Petrovec je obdobie nasýtené dynamikou, neustálou snahou čím lepšie a kvalitnejšie informovať verejnosť o všetkých dianiach na týchto priestoroch a zachovať si úroveň pôsobenia, akú súčasná mediálna scéna vyžaduje. Dovoľte mi na začiatku, aby som celému kolektívu televízie Petrovec zablahoželal to výročie a predovšetkým by som tu spomenul tých, ktorí sú od začiatku a ktorí pretrvávajú tých už 28 rokov v televízii Petrovec. V súčasnosti je ten kolektív doplnený aj s mladými posilami, takže je to taká dobrá alebo výherná kombinácia, kde skúsení spolu s mladými silami dávajú tie najlepšie výsledky a to je program televízii Petrovec. Môžem povedať, že pamätám si ešte ako bežal ten pred 28 rokami experimentálny program, keď sme všetci čakali, kedy vlastne už začne s vysielaním a ubehlo tomu už 28 rokov, takže je to naozaj pozoruhodný výkon, kde televízia odsledovala na dennej úrovni za tých 28 rokov všetky diania v našom prostredí. Nemyslím tu len na Petrovec a Petrovskú obec, ale aj na širšie prostredie, na celú slovenskú komunitu by som povedal. A vždy sme sa snažili informovať a budeme to tak aj naďalej objektívne, kde sme pozor dávali na to, aby sme všetky strany, ktoré sú zúčastnené v niektorej téme, odsledovali a dali im priestor a verím, že to naši diváci aj ocenili a oceňujú a na tých princípach budeme robiť aj do budúcna a verím ešte mnohé roky. 28. výročie pôsobenia televízie Petrovec bolo príležitosťou nielen na oživovanie spomienok pri občerstvení, ale aj na upevňovanie dobrých vzájomných vzťahov, akými sa nemôže každý kolektív pochváliť.